Dobrý deň, moje meno je Jan Šimko a som dopravno-prevádzkový námestník v dopravnom podniku mesta Žiliny. Rád by som teda poinformoval o tom, ako funguje systém preferencie vozidiel osobnej dopravy v rámci mesta Žilina. Mesto Žilina dostalo v rámci projektu možnosť preferovať vozidla mestskej dopravy na svetelne riadených križovatkách, s tým, že treba zdôrazniť, že ide o aktívnu podmienenú preferenciu, to znamená, že vozidla, ktoré majú odchýlku od grafikonu a získali nejakým spôsobom meškanie, tak potrebujú uprednostniť jazdu alebo prejazd tou križovatkou. Na to je nevyhnutná komunikácia medzi vozidlom a medzi radičom križovatky, pričom treba zdôrazniť, že radič križovatky je ten, ktorý naozaj riadi jednotlivé signálne plány, poskytuje rôzne dĺžky zelenej pre jednotlivé vetvy. A zároveň do tohto cyklu, ktorý už je nastavený, vstupujú informácie o tom, že vozidlá, ktoré mestské dopravy, ktoré vstupujú pred križovatku, majú nejaký svoj stav alebo nejaký režim. Konkrétne môže ísť teda o vozidlá, autobusy a trolejbusy, ktoré pred samotnou križovatkou na zastávke, ktorá sa nachádza pred križovatkou, začínajú komunikovať s týmto radičom. Vozidlo, ktoré prichádza na zastávku, v momente, keď otvára dvere, vysiela do radiča signál o tom, a respektíve identifikuje sa tomu radiču. Čo to je za typ vozidla, či to je trolejbus alebo autobus, informuje o tom, akým smerom chce prejsť cez križovatku, to znamená, že či chce odbočiť doprava, alebo potrebuje prejazd rovno. Informuje o tom, akom je stave voči grafikonu, to znamená, že či má nejaké meškanie, alebo prišlo na zastávku na čas. Je to podstatná informácia práve preto, aby mu bola alebo nebola udelená preferencia. Moment, kedy vozidlo komunikuje s tým radičom, nie je len samotné staničenie pred križovatkou, ale od tohto momentu začína vysielať radiču tieto informácie aj po zatvorení dverí, potom ako sa pohne zo zastávky smerom ku križovatke a sú v tom úseku medzi zastávkou a križovatkou ešte ďalšie kontrolné body, v ktorých sa vozidlo hlási ku križovatke a radiču dá informáciu, kde sa nachádza, v akom je mieste, koľko ešte potrebuje prejsť metrov na hranicu križovatky. A zvyčajne je to tak 100 až 130 metrov. Jedná sa o prihlasovací bod. Ďalej 30 metrov je to korekčný bod. A následne po prejazde hranice križovatky sa vozidlo odhlasuje. V momente, keď príde vozidlo na zastávku a otvorí dvere a začína sa tzv. Staničenie, začína aktívna komunikácia medzi radičom a vozidlom. Ak radič vyhodnotí, že vozidlu vzhľadom na nastavený cyklus môže byť udelená zelená vlna alebo signál zelenej, tak dostane vodič na palubný počítač optickú informáciu o tom, že môže opustiť zastávku a má zaručené, že prejde cez križovatku na zelený signál voľno. Ako náhle ten radič vyhodnotí, že ten cyklus je nastavený tak, alebo sa nachádza v takom momente, že nedostane alebo nedokáže mu zabezpečiť prejazd, tak pošle mu signál o tom, že má počkať na zastávke a až do momentu, kedy opäť spracuje tieto informácie a prispôsobí cyklus tak, aby dostal zelenú. Z pohľadu šoféra je to určite prínos, je to pohodlnejšie pre mňa ako vodiča, pretože vlastne opadáva takéto napätie pri blížení sa k križovatke, na ktorej je zelený signál, že či mi vydrží, či ma počká tá zelená, či stihnem prejsť s ohľadom na pohodlie cestujúcich, nemôžem pridávať, nemôžem prudko brzdiť, takže bolo to také trošku napätie. Ale teraz, keď už vidím, že stojím na zastávke, počítač vyšle signál k radiču križovatky a mne sa vlastne zobrazí pod farbením názov zastávky na počítači, vďaka čomu viem, že komunikácia prebieha, a ako náhle ma ďalšou zmenou farby upozorní, že už môžem ísť, zavriem dvere a vlastne viem, že plynulo prejdem tou križovatkou. Tak je to také zjednodušenie, že už viem, že ma tá zelená počká. Moje meno je Martin Oskovič. Platforma InVipo je integračná platforma, ktorá slúži na integráciu dát a technológií v meste. A čoho výsledkom je vlastne to, aby to
smart city, o ktorom sa teraz dneska veľa hovorí, aby sa preneslo do praxe, aby ľudia naozaj mali reálne využitie a úžitok z toho, že žijú v meste, ktoré aktívne pracuje s dátami a hlavne v meste, ktoré im poskytuje informácie z týchto pripojených technológií, preto aby sa im v meste lepšie žilo. Integračná platforma Invipo funguje v takých dvoch rozhraniach, v dvoch dimenziách. Jednak zobrazuje veľmi detailné informácie pre predstaviteľov mesta, dispečerov mesta zo všetkých pripojených technológií, vrátane archivácie, vrátane predikcií, vrátane prepájania jednotlivých systémov a dát medzi sebou, preto by sa hľadali skryté súvislosti a vytvárali tzv. Smart scenáre pre budúce riadenie mesta. A vybrané dáta a vybrané informácie, ktoré ľudia môžu mať, alebo ktoré mesto je ochotné a chce poskytnúť občanom, tak ich poskytuje prostredníctvom tzv. Online city dashboardu, čo je tá akási nástenka mesta informačná, kde občania prostredníctvom webového rozhrania v prípade Žiliny po zadaní adresy smart.žilina.sk môžu vidieť dáta a informácie, ktoré im majú uľahčiť život. Všetky tieto informácie sú prirodzene k dispozícii prostredníctvom mobilných aplikácií pre obe mobilné alebo najrozšírenejšie platformy. V prípade Žiliny občania môžu mať alebo získať informácie z verejnej dopravy. To znamená, že môžu si zadefinovať zastávku, ktorú si chcú pozrieť, z ktorej odchádzajú. Platforma Invipo im poskytne informácie o najbližších odchodoch. Následne si môžu pozrieť aj fotografiu tej zastávky, v prípade, že ju potrebujú vyhľadať. No a čo je teda ešte tiež veľmi dôležité, priamo online majú informáciu o aktuálnej pozícii jednotlivých spojov MHD, na základe čoho teda môžu usúdiť, či ten trolejbus prichádza, kedy prichádza a či je všetko v poriadku. Druhou oblasťou, ktorá spadá rovnako do oblasti dopravy, je modul, ktorý informuje občanov o uzáverách v meste dopravných, o obchádzkach, o dopravných nehodách. Tieto informácie tam sú doplňané dispečermi online a vďaka tomu teda občania majú informáciu o tom, čo sa v meste deje, či je nejaká výnimočná situácia. Z pohľadu dopravy sa občania môže rozhodovať aj na základe takého modulu sledovania dopravy, ktorý im zase umožňuje voliť si dochádzkové trasy a vypočítava im, koľko trvá trasa z jedného bodu do druhého bodu a môžu tam rovnako vidieť oneskorenie alebo zóny, ktoré sú v meste teda extrémne vyťažené. No a v neposlednom rade si toto všetko môžu pozrieť naživo prostredníctvom dopravných kamier a obrázkov z týchto kamier. Nie je tam živý live stream, sú to obrázky alebo fotografie, ktoré sú obnovované každých 30 sekúnd. To znamená, že na to, aby ste vyhodnotili, či tá križovatka je absolútne upchatá alebo nie, vám to stačí. A toto všetko prostredníctvom ešte teda môže si to pozrieť človek z domu pred cestou alebo priamo prostredníctvom mobilného telefónu. Platforma Invipo je prirodzene rozšíriteľná o akékoľvek ďalšie technológie, ktoré mesto má k dispozícii a chce ich pripojiť, alebo ktoré ešte plánuje. Tak napríklad sa dnes spolu s pánom primátorom Fiabanem zo Žiliny bavíme o tom, ktoré ďalšie technológie Žilina bude mať k dispozícii a ktoré by následne mohla pripojiť tak, aby svojim občanom uľahčila život. Aktívne sa bavíme o dátach z meteostaníc, to znamená o informáciách o životnom prostredí. Veľmi užitočné a v iných mestách rozšírené sú dáta alebo teda informácie o naplnenosti smetných košov. Kľúčové pre každé mesto sú informácie o doprave, zo sčítačov dopravy alebo informácie o parkovaní, ktoré pochádzajú z dát z detektorov jednotlivých parkovacích miest. Rovnako aj v Žiline určite časom veríme príde k rozšíreniu záznamov alebo teda tých dostupných záznamov z mestských kamier,
Tých modulov, ktoré je možné pripojiť, je veľmi veľa a rovnako všetkých technológií, ktoré sú k dispozícii, je veľmi veľa. Platforma InVipo prirodzene je otvorená platforma, to znamená, že ktorákoľvek technológia a poskytovateľ, ktorý je ochotný a teda má v ideálnom prípade zmluvu s mestom o poskytovanie týchto dát, je pripojiteľný preto, aby sme s týmito dátami následne my a zároveň aj mesto mohli pracovať a uľahčiť život obyvateľom.